Na veži kostola aj dnes vlaje vlajka, ktorá bola pre našich predkov symbolom túžby po slobode. Dnes pred jej vyvesením sme sa stretli na fare s dnešnou mládežou so skupinou konfirmandov. Chceli sme takto autenticky odovzdať štafetu zanietenia, hĺbšieho porozumenia svojich koreňov. Hovorte svojim deťom, hovorte svojim vnukom, priateľom o tom, ako sa rodila naša sloboda. Hovorte o tom, že sloboda nie je samozrejmosťou, ale zodpovednosťou. Za to, ako prežijeme svoj život a akým hodnotám ho zasvetíme, sa raz budeme zodpovedať pred najvyššou autoritou. Budujme vzťahy porozumenia a vzájomnej úcty, aby obete minulosti pre dnešok neboli zbytočné. Nemusíme si nič nahovárať, nech robíme, čo robíme, naše životy a celý beh života je v rukách veľkých. Preto si želajme a modlíme sa, aby to boli ľudia múdri a rozumní. Aby zodpovednosť povýšili nad svoje osobné záujmy a ambície úzkej skupiny ľudí. Nie som naivný a viem, že je to len zbožné prianie. Napriek tomu, a hlavne kvôli tomu, i odkaz 80. výročia oslobodenia musí zostať pre nás mementom. Ďakujeme vám, osloboditeľia Mijavy, nezabudli sme na vás, sme vám nesmierne vďační a zaviazaní za všetko, čo ste pre nás urobili a čo ste pre nás obetovali, aby sme my, občania Mijavy, Turejluky, okolitých obcí a Kopaníc, mohli žiť v mieri, láske a pokoji.